Dneska by to mohlo hrať. Dneska si zahráme ako vždy Bed Wars. Dlho som ho netočil, takže máte to tu na. Trochu som pokročila. Dneska ide o to, že musíme vyhrať, ale pred výhrou nemôžeme, ako my tiež ešte, že nás vyhrať, lebo to tam ide, že oni ešte nemusia umrieť, keď my vyhráme. Lebo tí, ktorí hrajú Bed Wars, potom si vedia, čo je tu. Ale aj na Minecraftu, takže to je odkopené na Minecraftu, takže vedia, čo ide o to, len proste vás tu. Tak. A ja neviem, tak my čakáme. A ja dúfam, že vyhráme, lebo keď budeme iba jedna posteľ, ktorá tam je, ešte nevyhráme, lebo to musíme ešte počkať 10 minút, aby sme mohli proste byť vinom, takže dokým nás oni nezradia. Takže už mi nám nabíhla tá hra. Holy shit. Som sa tu. Vykraftím si luk, potom meč. Sekerku. Ešte meč musíme nejak urobiť lepšie. Armor. Aby mi nemusel dať dobrý hity. Počkáme tu chvíľku, aby sme nemuseli byť my prvý vyradení. Musím si robiť tú zlatú toto golden meč. Mám a môžeme ísť do boja. Kde je naše posteľ? Tu ne. Dolitní. Trošku som spomodával. To ste si nevšimli. On si robí frajera tu na nás. Holy shit. Vypadni z našej krajiny. On sa sám aj dal dole. Nikto tu nebude chodiť. Tu ma nikto neochranuje. Takže ja tu všetko robím. To je Ešte ja sa musím trafiť. Bezbazuje, že mám tu, takže mám nejaké neskúsenosti. Počkajte. To dať do správnej. Zase tu sú tí blbci. Debili a mali. Musím vylepšiť luk. Po nás pôjde ľahko. Mám lepší meč. Teraz rozdrtím ich niekto. A približí na bránku našu. No tu aj chráni jeden. Počkej, modrí žijú. Vážne. To mám opravu. Tu sú veľa ľudí. Takže ich musíme zabiť. Hop, hop, hop. Ale som si nekúpil enchantovaný zlatý jabko. Takže nič bol. Budem si zobrať enchantovaný zlatý jabko, čo najviac. 4 zlaté jabka, no tak. Ej, ty magor. Na nás idú, oni na nás idú. Musíme tu vyhrať, ešte nejaká posteľ je tu. Viem, že som vám hovoril niečo. Ja sa teším na výhru, ale neteším, lebo ešte to bude treba dlho. Či oni majú tu na ešte. Fúha. Debil! Si nedal zlaté jabko. Mám
Devo ma som otrom. Čo mal my máme to prehrané. Jedno zlaté jabko a som aj tak prehral. Už mám aj... Neviem na čo sú tie... Mám na toto. Zase. Debilia. Hop. Hop, hop, hop. OK, už 11. To bolo. Neviem, ale skúsim si niečo kúpiť za tie emeraldy, uvidíme, čo mi to pomôže. Armu, hop, hop, vyfajtím ho. No, vyhrali sme. Áno, let's go, bro. Brosky vyhrá. Ej, jo, vyhrá. Je to tuna. Členové, pánové, je to tuna. Taký určite šťastný, že neviem, mám 4 hviezdičkovú ambíciu, let's go, čau. Hup. Počkaj. Čau.